Úsek cyklotrasy v Liptovskej Ondrašovej je pred dokončením. V septembri zasadnú deti aj za klavír či k plátnu. Synagóga patrila dielám jubilujúceho maliara. Predstavíme vám krásku z roku 1957. Analýza odhalila veľké množstvo kuchynského odpadu. Cyklistov čakali chutné raňajky. Karatisti už obliekajú kimoná. Sezóna palovičovcov bola medailová. Známa znielka odštartovala vaše obľúbené Liptovské noviny, ktoré prinášajú reportáže z diania v našom meste za uplynulé dni. Milí Liptáci, vitajte pri televíznych obrazovkách. Ďalší úsek cyklotrasy pribudne v našom meste do konca júna. Sú ukončené práce na násypoch, teda na zemnom telese. Boli zrealizované nejaké odkopy, nejaké násypy s tým, že v tej začiatočnej časti v kilometri okolo 0,300 je premostenie pomocou rámových priepustov. To je tiež už zrealizované, chýbajú dokončiť tam krídla. V úseku popri železnici sa dokončuje násyp. Tu v tomto mieste môžeme vidieť, že za nami sa robia oporné múry. Pravá strana bude už hotová. Pravá strana žiaľ nám zatiaľ bráni vysoká hladina vodného toku, takže čakáme, kým tá hladina klesne. Na hrádzi sú už zrealizované obrubníky. Teraz sa momentálne realizuje konštrukčná vrstva zo štrkodrvy. Musíme premostiť odvodňovací kanál z Mútnika, čo sú také zvýšené investície. Celkový ten náklad je okolo 350 000 eur z DPH. V princípe môžem konštatovať, že s postupom práce som spokojný. Bude to určite urobené aj skôr, ako je dohodnutý termín v zmluve. Je to úsek, ktorý sa nedal riešiť inak ako podchodom po tento most, kde sa môže počítať, a to sa nám stalo v tomto roku, že pokiaľ sa zdvihne hladina Liptovskej Mary, takže môže byť nejaký deň, dva, pár dní pod vodou časť cyklochodníka. Ale to neznamená, že ďalších 360 dní nebude k dispozícii. Ja som rád, že v takomto krásnom, nakoniec aj environmentálnom prostredí tento cyklochodník bude pokračovať a následne už pracujeme zase na jeho predložení smerom na Liptovský Trnovec a až do Vlách. Dúfam, že bude dobre spolupracovať aj Žilinská župa, že nájdeme na to dostatok prostriedkov, ako sme našli aj na toto. Sú to externé zdroje, viac menej. Mesto dopláca veľmi malé peniaze k tomu, len 5% tých nákladov. Teším sa z toho, že už nebudú musieť cyklisti skončiť pri odpočívadle za vodárenskou spoločnosťou, ale budú môcť si svoj zážitok predložiť až do Liptovskej Ondrašovej zatiaľ a potom neskôr až na hranicu okresu s Ružomberkom. Ako máme možnosť vidieť, tak tento úsek cyklochodníka bude jeden z najkrajších úsekov momentálne vybudovaných cyklotras, čo máme v rámci mesta Liptovský Mikuláš. Chcel by som vyzvinúť to, že jednoducho vybudovaním tejto trasy zabezpečíme bezpečnosť, či už chodcov, ale aj cyklistov, pretože dobre vieme, že hlavná cesta do Liptovskej Ondrašovej je hlavne v letných mesiacoch veľmi frekventovaná, či už sú to automobily alebo takisto cyklisti. A týmto vlastne odkloníme nielen cyklistov, ale aj peších, či už sú to turisti, alebo aj domáci Ondrašovci. Takže ja sa z toho veľmi teším, že takáto investícia prišla priamo do mestskej časti Liptovská Ondrašová. A týmto spojíme, dá sa povedať, Liptovskú Ondrašovú s Podbrezinami. O umelecké odbory je u detí, ale aj u dospelých stále záujem. Spokojní sú aj rodičia, ktorí svojim ratolestiam zabezpečia zmysluplné využitie voľného času. Základná umelecká škola Jána Levoslava Belu v Liptovskom Mikuláši vedie krúžky už viac ako 70 rokov. Svoje ratolesti môžete prihlásiť do konca júna tohto roka. Vybrať si môžete z viacerých odborov.
Vždy na základnej umeleckej škole prebiehali talentové skúšky v období mája, ale keďže táto situácia trošku nás doviedla do inej situácie, tak každý rodič, ktorý chce prihlásiť dieťa ku nám na základnú umeleckú školu Jana Levoslava Belu, vypíše si elektronickú prihlášku cez našu webovú stránku www.zuzlm.sk a potom na základe zapísaných žiakov budú informovaní o tom, že kedy bude konkrétne ten termín prijímací skúšok. Bude to koncom augusta a na základe udaného mailu v tej prihláške rodičia sa dozvedia, kedy potom sem osobne aj s dieťatkom prídu. Hudobný odbor je na škole najstarší. Cieľom hudobného vzdelávania na všetkých hudobných školách, možno s výnimkou niektorých, je predovšetkým ukázať deťom krásu klasickej hudby. To znamená ponúknuť im niečo iné, ako počúvajú doma z rádia, alebo proste bežne na ulici, alebo v obchodnom dome. Čiže zoznámime ich s dielami a s hudbou od Johanna Sebastiana Bacha, cez Mozarta, Chopina a tak ďalej, až po súčasnú hudbu. A deti hrajú hudbu slovenskú, českú, ale aj svetovú. Takže toto je takým našim hlavným cieľom. Samozrejme, deti, ktoré majú radi filmovú hudbu alebo jazzovú, toto všetko im ponúkame a toto všetko môžu u nás samozrejme hrať, ale to gro je klasická hudba, je to proste iná ponuka na iný typ hudby. Súčasťou hudobnej školy, nášho hudobného vzdelávania, je veľmi dôležitá časť a to je hudobná náuka, kde deti sa učia teóriu, ale zároveň znovu sa vraciam k dejinám hudby a je to potom také veľmi krásne prepojenie, pretože tam sa učia o Bachovi a o všetkých týchto svetových hudobných skladateľoch a my s nimi potom hráme tie jednotlivé, samozrejme veľmi jednoduché ešte skladbičky. Učí sa spev, o to je asi najväčší záujem dneska, a gitara. No, okrem toho dýchové nástroje, klarinet, trúbka, akordeón, klavír, husle, violončelo, viola, zobcová flauta, priečná flauta. U detí sa veľkej obľúbe teší tanečný odbor, ale aj výtvarný a literárno-dramatický. Do výtvarného odboru sa môžu prihlásiť deti už vlastne od 5 rokov. Môžu to byť dve prípravky. Berieme až do dôchodkového veku. Sú to kurzy aj pre dospelých. Nielen keramicky obľúbený, ale aj kresba napríklad a fotografia. Deti majú predovšetkým výtvarnú prípravu. Sú to také základy výtvarných zručností ako kompozícia, perspektíva, línia, farba a tak ďalej. My sa snažíme naučiť deti vidieť. A literárno-dramaticky, tam idú detičky od 6 rokov. Literárno-dramaticky odbor je to od jazykovej prípravy až po vlastne žiackú participáciu pri režírovaní, pri robení scenára. Absolvujú rôzne súťaže po celom Slovensku. Do nášho tanečného odboru chodia detičky od 5 rokov až do dospelosti. Snažíme sa im venovať všetkým podľa veku, aby ich pohyb adekvátne zodpovedal tomu, čo cítia a čomu sa radi v ktorom veku venujú. Staršie deti od 3. ročníka sa vzdelávajú v predmetoch klasický tanec, ľudový tanec, moderný tanec, jazzový tanec. A tie mladšie absolvujú pohybovú prípravu, kde si rozvíjajú spev, tanečné dispozície, rytmus, základy akrobácie, improvizácie, aby mali pekný tanečný prejav a venovali sa potom tým ostatným predmetom. V škole deti nájdu pedagógov, ktorí v sebe nosia lásku k hudobnému, výtvarnému, tanečnému či dramatickému umeniu a túto lásku prenášajú na svojich žiakov. Pre televíziu Liptov Milotána Hálková. Pavel Petráš sa 5. júna dožil krásnej 90-ky. Pri tejto príležitosti mu mesto vzdalo hold udelením pamätného listu a pamätnej medaily. Maliar, sochár a grafik Pavel Petráš sa dožil krásneho životného jubilá 90 rokov. Jeho cesta k umeniu bola taká dosť kľukatá. On dlhé roky pôsobil v Československej ľudovej armáde, ale svojim intenzívnym záujmom a sa prepracoval k vlastnému výtvarnému názoru po rokoch a napokon až tak, že ho začali uznávať všetci, hádam, slovenskí výtvarní odborníci, kritici. Mimoriadne s vami pozdáva, že azda zo všetkých, ktorých ja poznám výtvarníkov v rámci Liptova, ale aj v rámci celého Slovenska, možno najkrajšie spodobil tú nádheru liptovskej krajiny, tak ako málo kto iný.
Pri tejto príležitosti mu primátor Jan Blcháč odovzdal pamätný list a pamätnú medailu mesta na pozadí výstavy a prezentácie knihy s rovnakým názvom Pavel Petráš, môj Liptov. Knihu krstili lupenmi kvetov z Maroškovej záhrady. Pavel Petráš starší, charizmatická osobnosť, ale hlavne dobrý umelec, ktorý nás obohatil ako mesto o krásne dielo jeho výtvarného umenia, ale aj sochárskeho umenia, monumentálneho. Čo je najpodstatnejšie, je to, že je to, neviem, či už nie posledný žijúci zakladateľ galérie Petra Michala Bohúňa. Vážime si pána Pavla Petráša, už je nositeľ viacerých ocenení mesta Liptovský Mikuláš, pretože tá životná púť je dlhá, tak som si dovolil mu na znak ďaký dnes venovať pamätnú medailu a pamätný list k tomuto peknému výročiu životnému jubileu. Maliarovou inšpiráciou boli všetky aspekty života v Liptove, často tvoril v cykloch. No je čulý a ešte ma vie aj pekne precvičiť. Čiže je veľmi čiperný a rozumom veľmi, veľmi, veľmi dobré na tom je. Mám pocit, že niekedy je mladší ako ja. Umelcovi želáme veľa zdravia a mnoho tvorivých nápadov. S našou kamerou a mikrofónom sme sa boli pozrieť na mieste, kde sa len tak hocikto nedostane. Bobina je krásna mašinka. Posúďte sami. Mnohí ani netušíte, že v Liptovskom Mikuláši oproti vlakovej stanici v areáli bývalého rušňového depa parkuje elektrický rušeň Bobina z roku 1957. Bobiny sú vlastne prvý typ elektrických traťových rušňov, dodávaných pre Československé železnice. Boli vyrobené v rokoch 1953 až 1958 v počte 100 kusov. Vyrobila ich firma Škoda Plzeň, ale vtedy sa volala Závody Vladimíra Iliča Lenina, ktoré máme vlastne taký dobový štítok aj na ráme mašinky. V podstate otvárali elektrifikáciu v celom Československu práve tu na Liptove. A trať z Liptovského do Mikuláša do Kráľovej Lehoty bola prvý súvisle elektrifikovaný traťový úsek v rámci celého Československa. Vďaka jej jednoduchej konštrukcii, overeným švajčiarskym prvkom, tieto mašinky boli veľmi spoľahlivé, jednoduché a vlastne slúžili v pravidelnej prevádzke okolo 40 rokov. V tej najťažšej vozbe vozili osobné vlaky, rýchliky, nakladné vlaky. Tento rok zakúpili nadšenci železničných historických vozidiel Vozeň, ktorý tiež postupne renovujú. Je v podstate najpočetnejší rýchlikový osobný Vozeň v Československu, ktorý v podstate ľudia poznajú tým, že má bordové koženky. A tým pádom je, myslím si, že fakt u každého človeka, ktorý sa v ňom viezol, zanechal nejakú takú tú spomienku na cestovanie, či v detstve, alebo aj samozrejme v školských časoch, takisto aj v dospelosti. Náš zámer je taký, že ten Vozeň dostaneme do pôvodného výrobného stavu, tak ako sa narodil, poviem to tak, vo výrobnom závode v Nemecku, v Budišine, v Bautzene. Treba nám ešte veľa času, aby sa ten Vozeň zrekonštruoval a dostal sa do takého stavu, ako si ho želáme. Záchranne, oprave, prevádzke a údržbe železničných historických vozidiel sa môžete vo svojom voľnom čase venovať aj vy. Šikovné ruky sa vždy zídu. Železničný klub Tatran vznikol v roku 2019 a sme skupina dobrovoľníckych nadšencov, ktorí sa zaoberajú renováciou historických koľajových vozidiel. Pri Bobine sme ako dobrovoľníci získavali technické znalosti a taktiež remeselnú zručnosť, čo nám ako študentom technických odborov veľmi pomáhalo. Je nás približne 10 mladých ľudí a nadšencov. Snažíme sa o to, aby história železnice bola zachovaná pre budúce generácie aj takouto cestou. Ak by ste chceli vedieť viac informácií o našej činnosti, tak nás nájdete na Instagrame a na Facebooku pod názvom Klub Tatran. Bobina sa teší na svojich obdivovateľov. Zatiaľ je zaparkovaná v depe. O pár dní sa ale vyberie na svoju prvú jazdu. Rušeň sme zakúpili vlastne pred 2 rokmi. Bol dosť v takom zúboženom stave aj zvonku, aj znútra. V uplynulom roku sme realizovali veľmi náročnú opravu v depe v Spiske Novej Vsi tejto mašinky. Ešte predtým sme vlastnoručne robili vyvaranie, opravu karosérie, tmelenie. Následne nám profesionálni maliari v depe realizovali nový náter. No a taktiež sme urobili vlastne takú hĺbkovú opravu podvozkov, kde sme menili ojazdené obruče. Takže mašinka má ľudovo povedané nové papučky pre ďalšie jazdenie. Toto stanovište rušňovodiča je ešte stále v tom pôvodnom stave, v tom prevádzkovom. A toto vlastne bude ďalší krok, ktorý budeme musieť urobiť. Takže na to, aby sme
celý ten svoj cieľ do budúcna vedeli naplniť. To znamená, aby sme mohli voziť tých ľudí po Liptove tými výletnými vláčikmi, pre ktorý túto bobinku máme. Budeme ešte potrebovať si zadovážiť súpravu vozňov. Pre televíziu Liptov Silvia Bakery. Najväčšiu časť zmesového odpadu z mikulášskych domácností tvorí biologicky rozložiteľný kuchynský odpad. Vyplýva to z výsledkov ručného triedenia obsahu čiernych nádob z rodinných domov a bytov, ktoré radnica realizovala v rámci kampane Myslíme eko, triedime bio. Mesto Liptovský Mikuláš sa dlhodobo snaží znižovať svoju stopu na životnom prostredí a i keď sa pravidelne umiestňujeme medzi najlepšie triediacimi slovenskými samosprávami, tak sme sa rozhodli, že chceme ešte napredovať a posunúť sa niekde ďalej. Preto sme zorganizovali dnes túto analýzu odpadu, kde desiatka dobrovoľníkov ručne dotrieďuje zmesový komunálny odpad. Vybrali sme si dve lokality, sídlisko Podbreziny, kde je prevaha panelákových domov a mestskú časť Demenová s prevahou rodinných domov. A týmto sa nám podarí efektívnejšie nastaviť celý systém zberu odpadu. Rovnako zistíme rozdiely, ako triedia domácnosti, ktoré žijú v bytových a rodinných domoch. A špeciálne sa zameriavame na biologicky rozložiteľný odpad. Nie je mi ľahostajná naša príroda, naša budúcnosť, pretože je to odpadu veľmi veľa. A som veľmi udivený, čo všetko dokážu ľudia vyprodukovať. Mali by ľudia rozmýšľať nad tým, čo vyprodukujú, ako triedia odpad. A nie je to správne naházať všetko do toho jedného koša. Od 1.7. začíname na území celého mesta zbierať kuchynský odpad. V súčasnosti prebieha taká skúšobná prevádzka zberu, a to sú Horné Podbreziny, kde už mesiac toto prebieha. Na každé stoisko, kde sú umiestnené kontajnery na triedený zber, bude daná nádoba, 240-litrová nádoba, a do tohto budú môcť obyvatelia bytových domov oddávať kuchynský odpad. Do rodinných domov každý, kto bude chcieť, si bude môcť prísť zobrať košík spolu so sáčkami a na stoisku bude zase umiestnená nádoba a z týchto košíkov domácnosti budú môcť odniesť kuchynský odpad. Košíky budú umiestnené do všetkých domácností v bytových domoch. Ďalšia reportáž bude patriť tým, ktorí používajú ekologický spôsob dopravy. Mesto pre nich totiž pripravilo chutné raňajky. Aj tento rok si mesto Liptovský Mikuláš pripravilo cykloraňajky, ktoré sú v súlade s nariadeniami RUVZ. To znamená, že sme pripravili cyklobaličky do ruky. Máme sladkú variantu, slanú variantu, samozrejme nejaký pitný režim, ktorý si účastníci zastavia, zoberú si so sebou do práce a v práce sa chudne naraňajkujú. Toto tradičné podujatie je už obľúbené u našich cyklistov, ktorí využívajú aktívne, či už na cestu do práce, alebo len tak proste zašportovať, alebo aj cestu na ryby. Jeden pán, teraz sme sa tu rozprávali, zastaviť sa, trošku porozprávať, možno, že aj získať nejaké názory od nich, čo by bolo treba zlepšiť a podobne. A tak trošku priniesť radosti do života. Myslím si, že to patrí už do koloritu akcií mesta Liptovský Mikuláš a teším sa, že o to záujem. Keď sú cykloraňajky, tak chodím každý rok, pristanem si a idem troška skôr do roboty. Chodím tady to okolo, tak som sa zastavil. Nie som prvýkrát, ale predtým tak pršalo, teraz to vyšlo tak dobre a tak je to také milé.
Aj tento rok pokračujeme vo výstavbe kontajnerových stoísk. Konkrétne sa jedná o dva stoiska na ulici Morušovej. Je to z dôvodu, že doteraz tam boli kontajnery umiestnené na trávniku, respektíve existujúce plochy nestačili tej potrebnej kapacite. Vytvorili sme tam dve ústavné plochy na kontajnery a pribudlo tam aj jedno parkovacie miesto. V nasledujúcich minútach vám ukážeme, aký bol návrat karatistov do telocvične a zbilancujeme tohtoročnú sezónu Borisa a Mariany Palovičovcov. V polke októbra minulého roku vlastne skončila možnosť trénovať v týchto priestoroch a museli sme začať cvičiť doma. Takže rodičia museli svojim deťom upraviť detské izby, prípadne obývačky teda, aby sa tam dalo trénovať. Rovnako aj my sme si museli náš byt upraviť, aby sa obývačka zmenila na telocvičňu. Našťastie bývame v dome, takže sme si tam mohli aj zakričať. Veľa detí túto možnosť nemalo a preto aj niektoré z nich necvičili, pretože susedia, ich tolerancia bola trošku vyššia a akýkoľvek dupot okamžite odmeňovali zvonením na dvere. Takže ja by som sa chcel poďakovať aj rodičom za toto, že pripravili pre tieto deti kvalitné podmienky, aby neprestali práve s týmto tréningom. Lebo najhoršie je, ak deti stratia ten návyk, to znamená, že to karate je pre nich nejaké niečo, čo majú trikrát alebo dvakrát do týždňa a nezabudli na ňo. A potom výsledok je aj to, že väčšina z tých detí sa sem, keď sme mohli začať znovu cvičiť, sa vrátila. Samozrejme, že sa dá lepšie korigovať ten cvičenec, keď ho fyzicky vidím ho, alebo som prítomný, ako keď ho som povedal, učím cez online tréningy, takže určite je to pre nás, ako pre trénerov takéhoto kontaktného športu, určite benefit, keď môžeme cvičiť fyzicky a môžeme tých cvičencov vidieť a môžeme ich korigovať to cvičenie, postoje, jednotlivé cviky, ktoré vykonávajú. Lebo na tom monitore, keď vidíte, keď robíme online tréning, tak vlastne tam máte všetkých naraz vidíme a viete, ten prenos signálu nie je niekedy dobrý a niekedy to je oneskorené, tento signál, a vtedy vlastne človek to dobre nevidí ani. A vlastne ako toto dieťa nastavia, alebo tí rodičia ako nastavia tú kameru, takže bolo to dosť ťažké niekedy korigovať. A toto je samozrejme úplne o niečom inom. Mladšie deti majú hodinu tréning v pondelok a v stredu a staršie deti majú trikrát týždenne, samozrejme, lebo už majú niečo za sebou, takže môžu ďalej budovať tú svoju výkonnosť, aj tie svoje techniky určite dlhšie, keďže chodia aj na súťaži. Tieto malé deti skôr to berieme, takže oni sa len rozbiehajú, začínajú iba, takže ešte stále je to také pre nich hravou formou a samozrejme pre tých starších pokročili už je to o niečom inom, už tomu pristupujú troška inak. Tak určite je to dobrý pocit vrátiť sa naspäť na Žinienku, keďže doma sme vlastne nemali tatami a v mojej kategórii tam celý zápas som na tatami. No, tešila som sa aj na kamarátov, aj na to, že si konečne dobre zacvičím. Ja som sa tešila na tento tréning, lebo to je také super už cvičiť tu, aké tu máš všetky veci. Baví ma tu, že sa hráme. Hráme sa moje obľúbené hry, že sú tu moji kamaráti a môj ocino. No, že si môžem aspoň troška zacvičiť. To, že tam je zabava a že mám tu kamošov a že môj oco vždycky podporuje. Dobre, ďakujem. Poď. Tohtoročná súťažná bilancia manželov Palovičovcov bola dých vyrážajúca. Cenné kovy si priviezli z Ruska, Španielska aj Francúzska. Pôvodný zámer bol, že budeme súťažiť v Paraguaji na súťaži Mr. Universe a kvôli tej celosvetovej situácii, ktorá je spojená s pandémiou, táto súťaž už bola tretíkrát zrušená. Takže sme museli vymyslieť náhradný plán, čím sme neboli nadšení. Nakoniec sme sa rozhodli pre plán B a to bolo vycestovať do Ruska, vybaviť si víza a vyskúšať si teda súťaženie proti Rusom. Súťaž v Krasnojarsku dopadla veľmi dobre, aj nás posunula dosť, čo sa týka tej našej kariéry v tom zmysle, že sme si tam urobili veľmi dobré meno. Pred tými majstrovstvami Európy to veľmi zavážilo, ten výsledok, ktorý sme urobili v tom Rusku. No a potom tá účasť na majstrovstvách Európy bola teda ďalšia výzva, ktorú sme prijali, s tým, že sme tiež nevedeli, aký výsledok máme očakávať a nakoniec dá sa povedať, že z toho bol vrchol kariéry, tým, že sa nám podaril ten historický výsledok a
Získali sme v rámci jedného šampionátu najviac medailí. Boli sme najúspešnejší v histórii, čo sa týka účasti na jedných majstrovstvách Európy. Ich úspešná športová kariéra je založená na dokonalej vzájomnej spolupráci, podpore a rodinnom zázemí. Bola veľmi vydarená. Určite áno, pretože tie výsledky, ktoré sme doteraz dosiahli, čo sa za mňa týka, tak mohlo to byť aj lepšie. To prvenstvo mi stále nejak uniká, stále sa ho snažím dosiahnuť, tak dúfam, že do budúcna sa mi to raz podarí. Ale víťazstva môjho muža sú naše spoločné víťazstva. Palovičovci aj na poslednej súťaži vo Francúzsku opäť výrazne rozšírili zbierku cenných kovov. Súťaž vo Francúzsku v Divonne bola pohárová, jednalo sa o Diamond Cup a pre túto súťaž sme sa viac menej rozhodli z toho dôvodu, že vo Francúzsku sme zatiaľ nesúťažili. Chceli sme si vyskúšať, aké to bude v konkurencii francúzskych pretekárov. Podarilo sa nám získať opäť 4 zlaté medaile, jednu vlastne absolútnu trofej, titul absolútneho víťaza, dvakrát profikartu. Vo Francúzsku som sa na poslednú chvíľu rozhodla a chcela som si vyskúšať women's physique. To je taká kategória, kde sa nepoužívajú lodičky a trošku inakšie pozovanie. Plus voľná zostava, minutová. Ja som mala prvýkrát premiéru, voľnú zostavu. Ja som so svojím vystúpením bola maximálne spokojná, čo sa týka stageu som si to užila. S výsledkom som nebola úplne spokojná, čakala som o toho trošku viac, lebo vyšla mi aj forma, aj voľná zostava. Myslím si, že som to pozovala veľmi dobre. Manželov čaká teraz oddych a po ňom bude nasledovať tvrdý tréning na novú sezónu. Pre televíziu Liptov, Milota Nahálková. Liptovské noviny aj na budúce budú pripravené o vás, s vami, pre vás. Majte sa pekne, dovidenia.